Ja som si pri tejto téme uvedomila, že keby toto platilo inde na svete, kdekoľvek, tak koľko spevákov, hercov, Ježiš Mária, to ani nechcem, všetci by sedeli. A Madonna prvá, hej, a tá by sedela na tom holom zadku už najmenej 10 rokov. Teraz nedávno, však ona je už vo veku, takom tuším možno aj ako ja. A holí za to. Stará. Čo sa smiete? Pravdu má. No. Ale ja to nerobím, čo ona. To by som mohla. Proste fotky. Zadok holí, vytrčený. Prsník holí, vytrčený. Jej tvár v časopise. Hej, všetko prerobené, o čom som teraz hovorila. Ukazujem tomu môjmu mužovi. Pozri sa, táto nešťastnica v tomto veku. Chápeš to, čo tá všetko ukazuje? A on sa tak na to pozerá a povie, sa jej ukazuje holáriť, keď ju nikto nepozná. Top! To sa mi tak páčilo, lebo už by ste ju, videli ste ju niekedy tvár? Ja som ju už o dvakrát fakt nespoznala, ako je. No, ono, tu by sa jej na tvár pozeral, prosím. To je tiež pravda. Ono je fakt, že všetky tie dámy, ktoré podstupujú tie operácie, majú tú spoločnú vlastnosť, že všetky vyzerajú potom rovnako. Ja už potom, kto sa dá na túto cestu... Či to je Plačková, či to je Madonna. To je všetko na jedno brdo. To si mňa nevidel. Ale vieš čo, u nás jedna pani, muži to majú proste radi, no. U nás jedna pani poprosila susedku, aby bola taká dobrá a išla sa hore bez opalovať do záhrady, lebo hovorila, chcela by som, aby môj muž išiel pokosiť trávnik a ináč ho do záhrady nedostal.